William, ahoj. Dneska som zase z rána rozmýšľal nad tou klímou, že ono toho rozhodovania majú politici dosť, lebo správovať takú firmu ako je štát, to je proste fakt, že riadne veľa roboty, čaká, vieš dobre. A tá klíma je v podstate taký nový fenomén v úvodzovkách. A nemajú proste na to, nevenujú tomu dostatok pozornosti a času. Uprednostňujú veci, ktoré už sú akože všetko v dobrom, tak ako to vnímam, hovorím. Nikoho nechcem znevažovať prácu, ktorú robí politickú. A Parížská dohoda to nie je vykúpenie, proste to je... Parížská dohoda je určite výborná pre čistý vzduch, pre ovzdušie, to je proste výborné. Ale nič to nerieši to tie ďalšie veci. A tak som rozmýšľal, keďže máš to, neviem, čo to je nenadácia, to IRT, neviem čo. Čiže je perfektné. Teraz bol naposledy to stretnutie nejaké, ale neviem, kedy to presne bolo. A len to je tiež málo raz za čas. To je proste málo. Lebo to treba riešiť s takou aktivitou, ako sa rieši, ako politici riešia tú firmu, ten štát, tú úniu, tak intenzívne, rozvoj, vývoj, blablabla. Že by sme sa na to pozreli, určite by do toho šiel aj Bill, aj kopec druhých ľudí. Veľa. A spraviť nejakú spoločnosť, nejakú firmu, nejakú komunitu, ktorá toto bude rozvíjať, toto zameranie. A venovať sa fakt, že naplno, non-stop a riešiť to a skúmať a bádať a pomáhať tam, kde bude treba. Hovorím to takto laicky, akože pohodiacky pri úvodzovkách rodinnom stole, že uvoľne.